Takže čaute, čaute, zdravia z Vlksaky. Na úvod videa sa vám chcem ospravedlniť. Nemám hlasivky, lebo som chorý. Nachádzame sa práve pred tunelom Bikoš. Je 24. septembra a je deň otvorených dverí. Počasie žiaľ nevyšlo, keďže 2 dní predtým bolo pekné počasie a 2 dní potom má byť pekné počasie. Čo je veľká škoda, má tu byť aj nejaký program, ktorý sa nachádza údajne na konci tunela. Nezdržím sa tu veľmi dlho. Uvidíme, čo nás čaká v tuneli. Poďte sa so mnou pozrieť. Bikoš je tunel rýchlostnej cesty na Slovensku s dĺžkou 1150 metrov, ktorý sa nachádza na rýchlostnej ceste R4 v úseku Prešov, severný obchvat 1. etapa, Prešov-sever, Prešov-západ. Spolu s tunelom Okruhliak na susednom úseku a tunelom Prešov na diaľnici číslo 1 dotvára kompletnú trojicu prešovských diaľničných tunelov, budovaných v rámci obchvatu 3. najväčšieho mesta na Slovensku. Bikoš je vyrazený pod úpetím rovnomenného vrchu s Spiskošariskom medzihorí. Výstavba prvej etapy severného obchvatu mesta Prešov sa začala v júli 2019. Víťazom súťaže na zhotoviteľa tohto úseku R4 sa stalo Združenie Váhostav SK Tukon R4 Severný obchvat Prešova. Tunel Bikoš je projektovaný pre cestnú dopravu. Tvoria ho dve tunelové rúry, ľavá, západná a pravá východná, ktoré budú trvalo prevádzkované jednosmerne. Orientácia trasy tunela podľa svetových strán je v osi juh-sever, podľa ktorej sa rozlišujú označenia portálov tunela. Navrhovaná rýchlosť v tuneli je 100 km za hodinu. Celková dĺžka pravej tunelovej rúry je 1164,5 metra a ľavej tunelovej rúry 1144,5 metra. Protipožiarné výklenky s hydrantmi sú navrhnuté vždy vľavo v smere jazdy vo vzdialenosti 150 metrov. SOS výklenky sú navrhnuté vždy vpravo v smere jazdy vo vzájomnej vzdialenosti maximálne 150 metrov. V každej tunelovej rúre sa bude nachádzať 7 PV a 7 SOS výklenkov. Medzi ďalšie vybavenie tunela patrí cementobetónová vzorka, samostatné odvodnenie vozovky, akumulačná havarijná nádrž či drenážne odvodnenie horninových vôd. Takže práve sa nachádzame v časti, ktorá je širšia, je to širšia časť tunela, pravdepodobne z toho dôvodu, aby sa tu mohli zdržiavať aj motorové vozidlá, ako napríklad požarníci, sanitka, po prípade policia. Myslím si, že tunel potrebuje časť, ktorá je širšia, bezpečnostných dôvodov. Takže to bude pravdepodobne preto. V diaľke už vidím, že tam aj unikový východ, neviem, či sa tam bude dať dostať. Pravdepodobne áno. Takže idem sa na to pozrieť. Takže práve vchádzam do unikového východu. Je tu kľud. Mám také menšie povolenie len prejsť vlastne nazrieť do tých dverí, otvoriť ich a nazrieť. Sledujem a samozrejme
dvere na úhore vyhoju. Ja len otvorím dvere a pozriem sa. Tu je niečo požiarné. Ja fakt len otvorím dvere a nazriem. Takže tu je druhý tunel. Vlastne prechod. Je tu kľud, úplný kľud. Nemám tu povolené ísť, ja sa len pozriem. Áno. Super. Fú, tak to je iný kľud. A idem naspäť. Vošiel do klasickej miestnosti, kde sa ohlasujú požiare. Sú tu hasiace prístroje a telefón. Keď zmeníte sluchátko, čakajte na prihlásenie operátora. Operátor hneď bude reagovať, čo sa deje v tuneli, ale pravdepodobne si myslím, že skoro on by to už dávno videl na kamere, že je nejaký problém v tuneli. Je ohlasovňa požiarov, po prípade, ak by sa niečo stalo, SOS, telefón. Zasol svetlo. Hasičské prístroje. Súčasťou bude aj bezpečnostné vybavenie, ako zavodnený požiarny vodovod, akumulačné nádrže požiarného vodovodu, automatická tlaková stanica, technologická centrála tunela a technologické vybavenie tunela. Vozovka bude cementobetónová so samostatným odvodnením. Tunel je razený novou rakúskou tunelovacou metódou s použitím mechanického rozpojovania. S razením tunela sa začalo 5. júna 2020. Tunel bol slávnostne prerazený 27. mája 2021. Slávnostné otvorenie tunela sa uskutočnilo 25. septembra 2023. Motoristom by mal ušetriť približne 10 minút. Symbol Spojených štátov amerických, odjak bielohlavý žije v Severnej Amerike, obýva Kanadu a USA. Tento dravec v prírode loví ryby a vodné vtáky. Bielu hlavu má až v 5. a 6. roku života, dovtedy je celohnedo sfarbený. To značí, že dravec je pohľadne dospelý, keď má tú bielu hlavu. Náš Nixon váži 3 kg, rozpete krídel má, môže mať samica až 240 cm, čiže jedna sa od veľkého orla, orliaka teda. Môžete aj svoj Instagram povedať, keď sa on... Svoj Instagram, kúde. Mario Falconer. Ako? Mario Falconer. OK, takže... A môžete vlastne Nixonov život môžete vidieť aj na Instagrame Flying Friends. OK, ďakujem pekne, ďakujem. Tak, dovidenia. Takže ja pomaly vychádzam z tunela, dúfam, že sa vám video páčilo. Už len také posledné zábery, tu na vidíte hore turbíny, ktoré háňajú vzduch a už aj sa aj zastavili, takže je to pekný koniec. No sranda je, že vlastne keď si dúka v tuneli, tak som ani nevedel, že prší a už teraz prší. Čiže ešte ma čaká cesta domov v daždi, nachladený, ale však samozrejme je takú príležitosť, ako vidieť tento tunel si nemôžem nechať ujsť. To je z dnešného videa všetko, majte sa pekne, zdravia z Luxaky, čaute. Trošku nám napršalo. To je korčľovanie, čo? Dnes nám počasie veľmi nevyšlo. Vyčto. Smer. Tunel. Bikoš.